Dobrý deň a vítajte na webe androidportal.sk. Ja sa volám Lukáš Zachar a dnes si ukážeme, ako zdať pozor na prenesené mobilné dáta. Internet v mobile nie je žiadnou novinkou a Android smartfóny by sa bez neho v dnešnej dobe už nezaobišli. Ak si však nedáte pozor, tak vás to môže výjsť pekne draho. Mobilný internet veľakrát prichádza s obmedzením, no a keď toto obmedzenie prekročíte, tak si operátori začnú nárokovať slušné peniaze už od toho najmenšieho počtu megabajtov. Tomuto sa však chceme všetci vyhnúť a aplikácia Onavo nám v tom veľmi efektívne pomôže. Onavo slúži na monitorovanie mobilných dát, ktoré váš telefón prenesie. Hlavnou výhodou tejto aplikácie je, že si môžete nastaviť svoj vlastný limit podľa toho, ako to máte v paušáli, a tak zostanete informovaní počas celého mesiaca. Okrem toho, že si viete nastaviť dátový limit, ktorý máte pridelený, je taktiež možné si nastaviť, kedy sa vám obnoví paušál. Týmto spôsobom budete mať presný prehľad o tom, koľko dát vám ešte zostáva a dokonca aj koľko megabajtov môžete v priemere každý deň preniesť bez toho, aby ste prekročili svoj dátový limit. Onavo sa dokonca vo svojej funkcionalite posúva ešte ďalej, a to tým, že vám ponúkne rozpis používania internetu, ktorý je rozdelený na samostatné aplikácie, a to znamená, že budete mať kontrolu nad tým, čo ktorá aplikácia momentálne robí. Vo veľa smeroch je to oveľa lepšie ako nainštalovaný antivírus, keďže si Onavo dokáže poradiť aj s aplikáciami, ktoré internet používajú poza váš chrbát. Na takéto aplikácie vás včas upozorní a vy ich tak budete vedieť bez akýchkoľvek problémov odinštalovať. Čo sa týka grafického spracovania, je na tom Onavo veľmi dobre. Užívateľské prostredie je prehľadné a použité farby sú naozaj príjemné. Na hlavnej obrazovke nájdete počítadlo prenesených dát a takisto aj rýchle prístupy k prehľadu predplatených dát, kde nájdete informácie ako momentálne využitie, ktoré je rozdelené podľa týždňov. Okrem toho máte rýchly prístup aj k všetkým aplikáciám, ktoré majú povolený prístup na internet, a rýchly údaj o tom, koľko dát preniesli. Poslednou možnosťou sú štatistické údaje o tom, ako používate svoj internet. Vývojári do údajov zaradili dokonca aj rozpis podľa hodín a koľko dát prenesiete v priemere každý deň. V nastaveniach tejto aplikácie nájdete možnosť si zmeniť svoj dátový plán. V prípade, že sa chystáte do zahraničia, je na výber aj nastavenie roamingového plánu a takisto aj nastavenie všetkých notifikácií. Onavo je výborná aplikácia pre všetkých, ktorí majú obmedzený mobilný internet. Určite nezaškodí, ak nad svojimi prenesenými dátami budete mať o trochu viac kontroly, a tak budete schopní vidieť, kde sa všetky tie megabajty strácajú. Moje meno je Lukáš Zachar a vy ste sledovali videorecenziu z webu androidportal.sk. Nezabudnite si nás pridať do odberov, ohodnotiť a okomentovať.